Zdravím vás, moji milí priaznivci. Dostala som takú otázku, že puberťák má veľmi zapáchajúci pot. Z čoho to má? V prvom rade, váš puberťák sa nesprávne stravuje a telo cez pot vylučuje horúce toxíny. Tieto toxíny sa dostali do tela jedine cez stravu. Takže, čo by som vám odporúčala? Treba telo detoxikovať. No, s puberťákom je to ťažké, ale ak je mu to nepríjemné a naozaj sa chce zbaviť toho smradlavého potu, tak mal by to urobiť pre seba. Preto, lebo tieto horúce toxíny skôr či neskôr nájdu inú cestu, ako upozorniť na to, že niečo v tele nie je v poriadku, takže môže sa objaviť iný zdravotný problém, ktorý už by bol horší ako ten smradlavý pot. Takže ja by som vám odporúčala v prvom rade vynechať mäso, mliečne výrobky živočíšneho pôvodu, sladkosti, sytené tekutiny, sladené tekutiny, alkohol, sladkosti, údeniny, konzervanty. A teraz, keď mi položíte tú otázku, dobre, ale čo môže jesť? Veľa vecí. Napríklad na raňajky kľudne si môže dopriať vajíčka, dusenú zeleninku, hrianku, rybičky, hrianku, kaše. Toto sú syté raňajky pre takého puberťáka. Obed, pokiaľ má v škole obedy, tak v poriadku, tam to nemôžete voľakým spôsobom ovplyvniť, ale večere by mali byť varené, to znamená husté polievky, zapekaná zelenina, zemiaky, cvikla, všetka táto zelenina môže byť, takže zemiakové pyré, ryby, zeleninové kroketky, zemiaková kaša, risotto, krúpoto, plnená cuketa, hríby. A s čajom na tú celkovú detoxikáciu by som vám odporúčala užívať týždeň čaj zo šišaka bajkalského, z koreňa, lebo sú aj listy. Jednu čajovú lyžičku toho koreňa namočíte na 15 minút do studenej vody, zhruba do 3 deci vody. Necháte 15 minút luhovať a potom tú vodu s tým koreňom dáte variť a varíte to 15 minút. Tento čaj je veľmi horký, ale je veľmi účinný. Úplne super je na vylúčenie práve takých tých horúcich toxinov. Tento čaj sa nesmie užívať dlhodobo a ešte by som vám odporúčala Jančov obličkový čaj na prečistenie obličiek. Takže asi toľko. Pokiaľ sa ten stav nezlepší, tak nech sa páči, kľudne sa mi môžete ozvať a veľmi rada vám pomôžem a poradím ako ďalej. Telefón, kde sa môžete objednať na konzultáciu, je 0944 644 004 alebo mail hajnalka.tcm@gmail.com. Prepačte, už je veľa hodín, som unavená, takže prepačte tie moje omily, ale na obsahu sa nič nemení. Teším sa na vás na budúce. Ahojte. A kľudne do tejto skupiny pozvite aj svojich priateľov, kamarátov, známych. Čaute.